Serus kresný bratranec, ďalšia upotávka je na tento super produkt WTF Permanent Stickers, ináč povedané set 50 nálepiek od Montany v prevedení buď Blue Frame, hej, to vyzerá takto, alebo tam máme Hello My Name Is, alebo Hey Yo, call, They Call Me, Yo, Jo, aha. Takže takáto, takáto, alebo tretí typ je Priority Mail. Hej. Americká pošta. Každé balenie obsahuje 50 kusov a ku každému baleniu dostaneš takúto fixku, ktorú sme nedávno promovali. Čo je veľká vec, alebo čo je veľmi dôležité spomenúť, že tieto nálepky sú takzvané eggshell nálepky, hej. Ak neviete, čo je eggshell, tak si to pozrite, ale v princípe to hovorí o tom, že keď budeš chcieť nálepku dať dole z nejakej plochy, tak sa ti bude trhať, to znamená, ostáva celá nálepka tam a neotrhne ti ju niekto jedným rázom. Takže, hej jo, set WTF sticker, set 50 kusové, sety od Montany, cena je 8 eur, takže si to prídite vyskúšať a trošku si zategujete.